Čaute fanšovia, to je George a vidíte pri ďalšej pondelkovej oddychovečke. Dnes si zahráme hru Need for Speed Underground. Určite túto hru poznáte. Ja som ju hrával ako malý, opäť sa dostávame k tej istej vete ako pri skoro už každej pondelkovej oddychovečke, že túto hru som hral ako malý. Ale na to si môžeme pomaly zvykať. Dobre. No, to čo je, nechcem ukážku, fuj. No, takže dáme si závody. Toto je profil, ktorý som dohral 2 mesiace dozadu, neviem, pretože som mal strašne veľkú chuť si to zahrať. Tak si dáme nejaký, ja neviem, čo si dáme ľudia. Dáme si okruh, ja si myslím. Toto bolo moje prvé auto, ktoré som si vytunil, teda v tomto profile, pozrite. No čo, mám nejaký štýl, povedzte. Mám nejaký vkus? Ja si myslím, že áno, že to je krásne autičko. Lenže toto je moja srdcovka, Nissan Skyline. Pozrite, ako som to vytunil, ty kokso, normálne, že žihadlo na cestách toto. Svetielka krásne, všetko naplno, no to ovládanie aj zrýchlenie, to nevadí. Všetko je to naplno, povedzme tak. Automat, vyberme si nejakú trať. Hudbu som vypol, keby bol náhodou copyright. Túto trať neznášam, to je dlhá a tak. To je opačne, to už nechceme. Terminál, počkajte, to je aká trať. A dáme terminál, čo? Prepáčte, že si furt toto robím, ale práve som dojedol perník. Tak preto. Dáme si 3 kolá, čo nie sme socky. Prevoz, maximum, čo nie sme socky. Superi. Málo, super, to budú profesionáli. Predietie, zapnuté. Prímuť, ideme na to. Hra je inak v rozlišení 800x600. Keby som to dal na vyššie, tak toto menu by bolo... Pardon, 800x600 a teraz by sa to automaticky preplo do toho 1000 a určite by sa mi zastavil nahrávanie, čo nechcem, tak snáď bude dobrý obraz a ideme na to, ženuška, krásna. Keď som bol malý, som ju tam nemal, ani ľudí naokolo, takže ja som to obdivoval, keď som to tu potom mal a vždy som sa ju snažil zraziť, čo pre istotu teda nejde. Krásne, hra ide na 30... Teraz mi ide 30 fps, ale bolo aj 60, aby bolo jasné. Nevadí. Tak prebehej, nejako ste ma predbehli vy. Toto čo má byť? Inak ľudia, dneska sa stal zázrak. Dneska je štvrtok. Dneska sa konečne vyjasnilo. Normálne vám tak poviem, že sa vyjasnilo. Normálne potešil som sa. Úplne som sa potešil, že jaj, konečne sa vyjasnilo. Jaj. Inak niekedy mi tu mikrofon tak... alebo neviem, čo to robí. Tak, sorry za to, ale to je tým, že som... To je to úpravou, čo som našiel. Takže ja to nejako neovplyvním. Aha, sme prví, to je dobré. Kokso, aha, 15 sekúnd za mnou. To je ako... Hej, toto, keď sa mi stalo v kampani, no tak ja už také nervy som mal. Tak, prebehme ešte 2 kolečka, čo? Paráda. Inak chcel som dneska ísť točiť vlog, teda, no, kavičku s Georgeom, ale neviem nájsť jednu vec, tak a bez nej to točiť nechcem, takže... snáď sa mi to ešte dnes podarí, uvidím. Možno tušíte už čo, ale... nechcem to aj tak povedať, pre tých, čo nevedia náhodou. Uniki! Na čo som si dal takú dopravu? Na čo? Vidíte? Sú sviatky, ľudia chodia na nákupy, tak preto je takáto doprava. Inak toto, keď som hrával cez Vianoce, ty kokso, to normálne teraz sa mi vrátili spomienky. Jaj, to bolo krásne, jak som toto hrával. Dobre, ja som si inak vytváral aj profily. No super, som vybočil. Som si vytváral profily. A vtedy som nevedel, že čo to je profil, viete, to som bol ešte malé miminko. A som si tam robil všetaké profily, ja neviem, že pozerám televízor a také kraviny. Proste som bol rád, že píšem, no. Hej, ale henten ma ako predvela posledné kolo, toto sa musí dohonať. Toto tak nenecháme s mojim skylinikom. Dáme si first person pohľad. Ojojoj, toto je drama. Super. Keby to bola realistika, keby to bola teda realita, tak už som tam na múre prilepený. Jo. Hej, ale už som prehral asi. Ľudia moji, prehral som. Nie, to si nemôžeme hovoriť.
Rýchlo, ja ich dám ešte, to nič, čo, dostaň defekt pred cieľom. Ja ich takto trhnem, pozerajte, no tak nič, taxikár, zrovna taxikár mi tam zavádzal, bohužiaľ, no. Ale tak skončil sme na krásnom druhom mieste, si myslím. To, že je tam trojka, to nezáleží, proste sme druhý od konca, sme druhý, tak to má byť. Tak, nejaká žena nech príde ma pochváliť. Hej, to pri ňom sú a čo som ja? Ja som tiež zavodil. Tak dáme si nový závod. Ešte jeden. Dáme si, skúsime draga, alebo drifty. Dáme driftings, dáme toto samozrejme. No, túto trať tu si môže dať akurát tak nejaký škôlkárik. Ja si dám nejakú hardkorku. Třeba. A dáme si dve kola, čo? Superu, premer. Viete čo, aby to bolo hardcore challenge nejaký, dáme super, primať. Čau, odpočítavam, jo. No čaute ľudia, inak zmiznite mi strate, lebo vás zrazím a bude zle. A pozrite, aký sa neviem driftings, drifter. Jo, tak to, ale to už som dokafral. Pozrite, oni ani drifty nevedia. Aha, ja už pozrite, ak dávam, a on je ešte stále na nule. Lami. Jaj, tieto veľké trate moc nemám rád, pretože dlho trvajú, keď je kampaň. Ale zase zdá sa na nich dobre driftovať. Vidíte už, ešte posledné kolo, to vyhráme. Ej, sme trošku pokašľali. Nevadí. Jak to driftíš, ak nevieš, kde je brzda, nechodil si na autoškolu. No, máš zabrzdiť, pustiť plyn. Počkajte, ja vám, kto nevie, jak sa driftuje, tak vám to ako tak poviem, proste. Dáte ručnú brzdu a pustíte plyn dozad. No tak takto sa to nerobí, toto bolo ako za to nerobí, bacha na to. Teraz ak sa to robí, hento ručná, ale vytáčate a držíte plyn proste, aha. Hej, koniec, no nevadí. No asi som vám to dobre nepovedal, no nevadí, nájdete si návod na nete, ako sa driftuje. Pozri, čo? Ja som pre... otvoril sa mi Melissa Nissan. Viete, kde je tá Melissa? To je taká... hlavného bossa tejto hry, frajerka, ak to tak... A ja som nebol prvý, to čo má byť? To čo je za zradu? To si vyprosím. Pozrieme si autičko, ktoré som vyhral. Nissan, toto by mal byť ono. Nie, Rob Zombie, to nie. Nie, to je zase hentej, Axel Samanci. Nissan, toto je jej auto, pekné. Pekné by som povedal, dobre, tu by som ukončil túto pondelkovú oddychovečku, pokiaľ sa vám páčila, tak zanechajte like, napíšte nejaký komentár. Nezabudnite, ak chcete vidieť viac videí z tejto hry, tak môžete písať, môžete zdieľať a pokiaľ si tu nový alebo nová, tak zanechaj odber a pridaj sa tak fančom. Na dnes je to odo mňa všetko, užívajte si deň, majte sa, ahoj!